Mimozemšťan vysoký niekoľko stôp sa údajne objavil v Miami a toto sú zábery odtiaľ. Celý TikTok je teraz plný videí od ľudí, ktorí tvrdia, že tam boli a že údajne tohto tvora videli na vlastné oči. A taktiež tvrdia, že video nemajú preto, lebo im ich všetky vymazali. Tento človek za mnou je jeden z prvých, ktorí video natočili a neskôr sa priznal k tomu, že na mieste vôbec nebol. Taktiež ľudia hovoria o tom, že vzdušný priestor nad obchodným centrom bol v tom čase uzavretý, nefungovala elektrika a dokonca, že boli zrušené aj niektoré lety okolí Miami. Polícia tvrdí, že v skutočnosti išlo len o dvoch chlapcov, ktorí sa bili palicami a neskôr odpaľovali nejaké petardy. Oni si mysleli, že by mohlo ísť o teroristický útok a preto zorganizovali celú túto akciu. A toto by mal byť údajne ten mimozemšťan, ako obyčajne natočený na veľmi nekvalitnú videokameru. No, každopádne existujú dva tábory ľudí. Jeden, ktorý verí, že v Miami sa naozaj pohybovalo niečo, čo nebolo z nášho sveta, a tí, ktorí si myslia, že to je hoax. Čo si myslíte vy o tejto situácii z 1. januára 2024? Čaká nás veľmi katastrofický rok, alebo je to zase iba výmysel? Dajte mi to vedieť do komentára.